Čau Slavo. Čau Filip, dlho sme sa nevideli. Práve, pozerám, že máš žiarivý úsmev. Ale, Ma fakt. úplne oslepilo, asi si skočím po úplne. slnečné okuliare. To ma teší, že sa ti to páči, lebo aj mne sa to páči. Hej, vidím, novinka. Dúfam, že tu nebudem šušľať, jak taký šušľač, ale Je to čerstvé? trošku je to čerstvé. Hej. Práve, som ťa fakt nevidel, ako krásne zuby. Ukáž na kameru. Dúfam, že všetci vidia. Zuby jak koň. Nie. Som rád, že to už tak dopadlo, že to je tak, ako to je. Takže máš za sebou nejakú premenu chrupu. No, mám za sebou premenu chrupu, ktorá bola bolestivá a dlhá hlavne. Uh-huh. Trvalo to skoro 2 roky, kým sa mi to všetko podarilo dať do tohto stavu, v akom to je dnes. Ešte to chvíľu potrvá, ešte máme tam nejaké detailiky dokončiť, nejaké implantáty dokončiť a tak ďalej, ale keď to skončí, keď to bude všetko hotové, tak ja si myslím, že tá premena stála za to. Už teraz to stojí za to. No, dúfam. Už stálo to za to. Teraz to stojí za to. Stálo to za to. Istotne to stálo za to. Tak je to taká dostupná premena, hej. A mňa to stálo 2-krát, vieš. To je na tom najlepšie. Jak to? Lebo prvýkrát, keď som sa rozhodol, že zmením svoj chrup, alebo že si dám svoj chrup do poriadku, tak som si vybral cestu obvodného lekára, zubného, ktorému som dôveroval, ako predpokladám každý z ľudí bežných dôveruje svojmu obvodnému lekárovi, že mu poradí a že zrobí pre ňo to najlepšie. No a moja cesta začala tam a postupne sme začali opravovať zuby a riešiť problémy. Cesta u obvodného lekára vyvrcholila tým, že som dal si vyrobiť 2 mostíky, ktoré boli nešťastné a v tom momente, ako som si dal založiť ten druhý mostík, som si povedal, že tudy cesta nevede. Vôbec to nebolo podľa mojich predstav. Moja predstava bola taká, ja som prišiel za zubárom a povedal, chcem mať zuby a som mu povedal, chcem mať zuby ako Studenková. A keď nie, tak aspoň Studenkovej zuby. No ale nedopadlo to tak, ako som si to predstavoval a po tom druhom mostíku, ako mu založil, som mal neskutočné bolesti a som si povedal, že je na čase to riešiť inač. Že to nestojí za to. Lebo poprvé ma to stalo strašne veľa peňazí, asi rok a štvrť času môjho drahocenného. A chodil som tam jak na klavír a výsledok nebol žiadny. Hej? V podstate žiadny. Tak som si povedal, že Slavo, poďme to vyskúšať. A vedel som, že to bude drahé. Ako u obvodného lekára je tá výhoda, že máte všetko za... Nejaký proste poistené. Je to cez poistku a všetko stojí oveľa menej. A všetko boli oveľa viac. A až potom som zistil, čo je to byť v klinike, ktorá sa postará komplexne o klienta, o svojho pacienta, alebo byť u obvodného lekára, ktorý, čo vám zbolí, aha, toto opraví a ide ďalší. Jak servis. Jasne. Myslíš bežný zubár ako, hej? Ako bežný obvodný zubár rieši len problémy. Keď som potreboval ísť na rentgen, tak ma poslal 15 km na rentgen. To sa vo Family Dente nestalo. Prešiel som cez dvere a mal som rentgen. Keď potrebovali 3 rentgeny, mal som 3 rentgeny. Keď sa riešili kanálíky, tak som aj 2-krát, 3-krát bol na rentgene. Hľadal som cez internet, pýtal som sa známych na odporúčania a tak ďalej a vybral som si kliniku v Košiciach, lebo keďže je to druhé najväčšie mesto a som na východnom Slovensku, že by som bol bližšie k tej klinike. No, mohol som si vybrať kliniku v Bratislave, ale bolo by to zložité prichádzať. No jasné, logisticky by to bolo úplne na hovno, by som povedal. Náročnejšie na hovno. Hej. Čiže vyhrala klinika Family Dent v Košiciach. Pre mňa poprvé konzultácia prebehla úplne, jak by som to povedal, nie že bez problémov, ale uviedli ma do reality, že čo sa stalo, čo sa nestalo, čo sa malo stať počas toho, jak som bol liečený u svojho obvodného lekára a preto som si povedal, že áno, poďme to vyskúšať, táto klinika je overená, má dobré referencie, i poď, Slavo, musíš niečo vytrpieť, musíš niečo zainvestovať do svojho úsmevu.
Tak som si povedal, že poďme. OK. Tak kebyže to chcem tiež, tak čo ma čaká? Skús mi povedať z vlastnej skúsenosti, teda nejaký návod, alebo No vieš čo, no prvýkrát, postup. keď som prišiel, tak som vlastne prišiel na konzultáciu, porozprával som sa s, neviem, či to bol majiteľ kliniky, alebo kto to bol. Bolo to super, vošiel som do priestoru, ktorý bol v nákupnom centre. Family Dance sa nachádza v Kasováre, v Košiciach, čo je staré centrum mesta, ale tým, že je to v obchodnom centre, tak mám parking v podstate zabezpečený. To je najväčší problém dnešnej doby zaparkovať, kľudne zaparkovať a potom sa kľudne vrátiť z toho parkoviska z mesta, sa vytrepať z Košic, napríklad nie je žiadna sranda. Čiže to sú také hlúposti, čo potom vystrihnem. No a tým, že oni sú na prvom poschodí, vyšiel som z parkoviska rovno ku poliklinike. Najprv som to hľadal, paradoxne, som to prehliadol, lebo som išiel cez hlavný vchod, ale keď som po druhýkrát už tam bol, som vošiel z parkoviska, som vyšiel 10 schodov a som v klinike. To no a super. potom teda vošiel si tam a čo, hneď si ťa zobral teda nejaký zodpovedný vedúci? Ako poviem pravdu, išiel som cez odporúčanie. Čiže zavolal som manažerovi Adamovi a Adam povedal príď vtedy a vtedy. Alebo vyber si dátum, kedy môžeš prísť. Tak som si vybral dátum a prišiel som. Jasne. Bolo to super. Vošiel som cez dvere a vedel som, že tu chcem ísť. Lebo tá klinika vyzerá... Ten prvý dojem je úplne nad všetky klasické obyčajné kliniky alebo obvodných lekárov alebo niečo. Neviem, možno sú aj lepšie, ale mne sa to páčilo. Čiže prvý dojem bol veľmi dobrý a prvý dojem je veľmi dôležitý pre mňa, lebo keďže pracujem s dizajnom x rokov, cez 20 rokov, tak si na tom dám záležať. A vedel som, že minimálne môžem dať zrobiť tú konzultáciu a že idem zistiť, že čo sa stalo a aká je ďalšia cesta. Hej? Čiže keď začala tá cesta bola veľmi jednoduchá. Vypísal som si zo pár papierov, ktoré mi dala recepčná. Potom, ako som vypísal do 10 minút som bol na rentgéne a do 15 minút som sedel v kresle, kde začal môj aktuálny stav riešiť doktor so svojou asistentkou. A do 30 minút som mal, poviem na rovinu, reálne cenovú ponuku. Aj vysvetlené, čo sa dialo, čo sa bude diať, ako sa bude diať. A všetky problémy mi zopakovali, ktoré tam mám. Jasne. Čiže pre mňa to bolo veľmi bolestivé, lebo ja som na svoj chrup veľmi citlivý, keďže mám skoro 45 rokov a 45 rokov mám problém so zubami. Tak ja viem, že to nie je žiadna sranda. Vedel som, že už teraz viem, že sa môžem aj usmiať, ale vtedy som vedel, že čím viac budem mať stisnuté pery, tým lepšie. Jasne. Čiže už len to zistenie bolo bolestivé, že som zistil, že čo v akom stave je. Oni mi kompletne. Potom doktor navrhol liečenie, navrhol mi, čo sa bude robiť, aké zuby treba von, ktoré treba opraviť, kanálíky a tak ďalej. Po 30 minútach som mal jasno, či to chcem robiť alebo nechcem robiť, ale dostal som čas na rozmyslenie. No a po 2 týždňoch som zavolal Adamovi, že poďme do toho. Lebo cesta to nie je ani jednoduchá, ani lacná, ani bezbolestivá. Jasne. OK, ale teda už táto konkrétna premena netrvala 2 roky, teda v tom, odkedy si vošiel do Family Dent do dnešného dňa to bolo asi menej, nie? Ty to počítaš 2 roky ako od tej návštevy toho obvodiaka. Od návštevy prvého zubára, to ja teda tam, ale táto premena trvala... Bola dosť rýchla. Som nekecal, táto premena by mohla trvať aj 3 mesiace. Keby mne nerobili implantáty, tak tá premena mohla trvať 2 týždne, 3, s kľudom. Mohla by byť veľmi intenzívna, veľmi rýchla, lenže mne odporúčili 4 implantáty, čo nie je žiadna sranda, 4 implantáty zrobiť. No, odporúčili mi implantológa, ktorý to zrobil za jeden deň, 4 implantáty. Veľmi šikovný, do 7. Každý hovorí, že má problém s implantátmi a ja osobne hovorím, že ja som nikdy v živote lepšiu prácu nevidel. Ja som prišiel za 2 hodiny, som mal 4 implantáty, ako samozrejme je to klasická operácia. Ale po 2 hodinách som odišiel so 4 implantátmi, po 7 dňoch ma nič nebolelo a reálne po mesiaci som nevedel, že mám implantáty. To neviem, či sa bežne stáva, ale poznám veľa ľudí, ktorým sa to napríklad
Jasné, to je ten chirurg nepodarilo bol fakt... takto spraviť. No ja som sa tiež ale aj samozrejme staral o to, že by to tak bolo, ak to má byť. No, chirurg bol super, všetko sa podarilo, po 3 mesiacoch nič ma neboli a teraz ešte preto hovorím, že ešte ma čaká nejaké dokončenie detailov, už ma čaká len nasadenie koruniek zirkonových na implantáty. Jasné. Čiže teraz vpredu máš už koľko koruniek? Netuším, asi 20 plus minus, Jasné. 24. A to sú... Na implantátoch budem mať 4 až 6 a preto čakám na implantáty, lebo bolo dôležité, aby sme najprv dali všetky tieto zuby, až potom dorobili implantáty. Jasné. Aby to bolo komplexné a že by nemuseli niečo dorábať a tak ďalej. No určite. Je to cesta. No hej. A cenová ponuka teda vyzerala ako? Myslíš to, na základe mi povedali, že čo koľko bude. V podstate to bol jeden papier, ktorý bol dosť detailne rozpísaný od kompletného, jak sa to povie, od kompletných zubov a tak ďalej, že čo sa kde bude robiť, na aký typ liečby odporúčajú, až po rôzne typy koruniek, ktoré mi odporúčajú a samozrejme k tomu bola aj cena priradená. Čiže ja som vedel na konci tohto sedenia, že ma to bude stať x tisíc. Jasne. A tak toto bolo aj dodržané? Ja si myslím, že hej. A myslím si, že to bolo ešte menej. Aha. Neviem teraz presne, ale mám taký pocit, že to bolo menej. Lebo počas tej liečby sa veľa vecí zistilo, veľa vecí sa vyriešilo samé. A platí sa to priebežne asi, hej? Že nie je tam nejaká výhoda je tá, že platí sa to priebežne, že nepotrebujem na začiatku hypotéku si zobrať na zuby, ale že môžem to platiť priebežne. Jasné. Hej. Čo mne v podstate vyhovovalo, lebo ja som potreboval začať hneď. Chcel som to vyriešiť do 1 roka, do pol roka optimálne. Začalo to tak, že mi začali robiť nejaké kanálíky, upravovať zuby, ktoré neboli v poriadku. To bola prvá vec. Druhá vec je, že potom ma objednali na implantáty a po implantátoch som musel 3 mesiace postúpiť liečbu, aby sa vedelo, že všetko je v poriadku, že tam nie je problém s ničím. No a po tých 3 mesiacoch to v podstate vychádzalo na koniec roka, kde sme začali riešiť kanálíky už komplexne, ktoré bolo treba vyriešiť. A teraz je január a v januári sme sa dohodli, že postupíme tú kompletnú premenu, finálnu premenu, lebo človek musí prežiť asi týždeň so zubami, ktoré sú náhradné. Ale to ma veľmi potešilo, lebo ja som sa bál toho, že keď mi robil zubár korunky, tak mi nechal cez mesiac otvorené vlastne obrúsené zuby. Bez náhradnej korunky, bez všetkého. No lebo obvodný lekár, lekár robí to, že na všetko má specialistu, ktorý je pol kilometra alebo 100 kilometrov ďaleko. Čiže som musel čakať. Na všetko som musel čakať, so všetkým bol problém. A začal som čakať pred 2 rokmi a tiež to bolo pred Vianocami. A hovorím, či by som to nemohol vyriešiť 2 korunky naraz. A to bol nezmysel. Povedal, že to sa nedá, lebo tam je problém. Hej. Čiže najprv mi ten starý zubar spravil jednu stranu, potom som asi pol roka čakal, alebo 4 roka a potom mi začal robiť druhú stranu. Hej. Čiže 2 mesiace bez korunky na holom zube bolo veľmi zaujímavé. To muselo bolieť strašne. No hlavne to bolo o ružových tabletkách non-stop. A som si povedal, že to nie. A vtedy tie ružové tabletky rozhodli, že som si povedal, že to musím zmeniť, lebo tak sa nedá vydržať. Ja nemôžem teraz čakať a za niečím chodiť a vtedy chodiť, kedy ma oni objednajú. Ja potrebujem špecialistu, kliniku, ktorú si ja poviem, kedy mám prísť, lebo ja nemám čas na to, že by som proste... Ja nechodím do roboty na 8 hodín. No, jasné. Kde som skončil? Že si na tých ružové tabletky to presvedčili. No, ružové tabletky ma dorazili, lebo to bolo už v katastrofálnom. To už sa nedalo vydržať. Jasné. Na rozdiel teraz ti to hneď proste obrúsili a dali ti teda náhradné korunky, teraz mi kým to sa vyrobili dali mi náhradné korunky. V ten deň ja som v podstate mal všetky zuby obrúsené. V ten deň mi dali náhradné korunky. To bol utorok a dnes je piatok. A reálne dnes mi nasadili tieto nové zuby, nové zirkonové korunky. Raz pre všetkých. Krásne. Nové zirkonové korunky. A už rozprávam.
No jasné. Ako normálne sa s tebou bavím, lebo ja si to neviem predstaviť, že by som sa... Bez bolesti, že by bez som- všetkého. No, bez bolesti to nebolo, ale OK. stálo to za to, tá Jasné, bolesť. jasné. Hej. Čiže to ja si neviem predstaviť, že by som to zrobil niekde inde, alebo by som toto riešil u obvodného lekára. Lebo ten Ale- problém, lomeno problém, oni riešia len problém a toto bolo riešené komplexne. So všetkým. S dizajnom by som povedal. No, jasné. Keď idem do showroomu, tak si vyberám model, tak ja som si vybral model auta, model zubov, ešte aj farbu zubov, potom som si vybral dizajn, hej, či chcem kúpe alebo niečo a ešte z doplnky. Čiže si vyberal úplne akože materiál a takto? So všetkým, áno. A tie zuby sú vytvarované podľa tvojich starých, alebo... Ja netuším, ale vyzerá to dobre. Vyzerá to super. Vyzerá to tak, ako to má vyzerať, No, ne? Ja jasné. si myslím. Ale bolelo ťa teda, predpokladám, že iba to ako citlivosť, že keď si to mal... Citlivosť, Nebolo lebo keď to, že by- brúsia zub, tak v podstate ho No, jasné. obnážia a to ma bolelo pri tom. Hej. Ale už to bolo pri nasadzaní a to som si už s radosťou poplakal nad tým, lebo to bolo riadna... A je to zažitok. Hej. Odporúčam každému. Že by si dal zrobiť nové zuby, fakt odporúčam každému. A teraz máš pokoj už do konca života? Tak dúfam. Neviem, ako mám servisnú zmluvu, ale... Po koľkých? Som išiel z Košic a som sa pozeral do zrkadielka asi 20 minút. A som šoferoval. Krása vec. Aké máš zuby? Ukáž zuby. Ale nie. Ale hej. Ale hej, bolo to... Ako teším sa. Možno, že to vidno na mne, že sa teším, lebo ja som sa doteraz neusmieval vôbec. Hej. Vôbec. No tak vravím, treba zmeniť aj dizajn loga. Ja To konečne treba môžem otvoriť nejaký ústa. úsmel Lebo naposledy, keď ma presne. fotili, tak museli retušovať fotku. A už nemusia. Už iba čipsy budú retušovať. Vyberať spomedzi. Už iba vyberať. Hej. Starostlivosť máš nejakú úplne bežnú, ako o klasické zuby, alebo je tam nejaká špeciálna starostlivosť doma? Nie úplne, že Dvakrát bežná. Hej, samozrejme, proste treba umieš ráno, dodržiavať večer. dentálnu hygienu, používať medzizubné kefky, dentálnu niť. A umývať to trošku jemnejšie. Hej. Musíš sa o to starať ako svoje auto. Hej. No. Ty tiež nebudeš škrabať Presne. so šemirglom svoje auto, ale ho pekne budeš leštiť. Čiže musím sa starať o svoje zuby, ešte viac ako som sa staral, ale som rád, že sa môžem starať o také krásne zuby. No určite. Lebo tam čím viac som sa staral, tým väčší problém bol. Sa teším. No. Ako normálne sa teším, lebo Si fakt zainvestoval do seba. som zainvestoval do seba. A do sebavedomia. No si zober to, že ja 45 rokov mám 45 rokov, budem mať 45 rokov. A 45 rokov mám problém so zubami. Ty vedia. A teraz si predstav to, že keď sa usmieješ do zrkadla, Tak že sa- ten problém tam není. No, Že sa môžeš normálne usmiať. na ďalších Že 45 môžeš rokov ísť máš do obchodu, pokoj. že by si potichu rozprával, lebo nemôžeš ukázať zuby, lebo nemôžeš ukázať zuby. No teraz môžem normálne rozprávať nahlas, kričať, smiať. Smiať sa môžem. A do široká hlavne. A to široká. Je geniálne. Hej, to pre mňa to bol po 45 rokoch asi väčší darček ako auto, alebo čokoľvek iné. No, Ja to si neviem určite. predstaviť lepší darček pre mňa. Ja som na Vianoce ani nič nechcel, ja som vedel, že Že ten si darček bude, Že si dáš krásny úsmev. že si dám krásny úsmev, že už prišiel čas si dať krásny úsmev, lebo ja už som to nevládal s tým úsmevom. Ani sa to nedalo v profesionálnej oblasti a tak ďalej medzi ľuďmi. Jasne. Ale hneď vyzeráš, vidíš, máš to prvý deň a vyzeráš úplne spokojnejší. Hej. Mám za sebou už nejaké tie utešujúce látky. Takže som taký rozjarený, ale je to super. Cítim sa dobre. To je hlavné. Jak hokejisti. Presne. Hokejisti to majú tak tiež Náhradné súčiastky. na súčiastky. A ja mám výhodu, že teraz mám na súčiastky komplet. Mám servisnú zmluvu, QR kód, prečíta, pozrie zozadu, štvorka, objednávam, príďte o týždeň, vybavené, Sériové číslo. hej. sériové číslo. Hej. To je výborné. Čeky tam kupuje zuby? Nie, neviem. Ešte raz? A bola to dobrá otázka? Tak to Neviem. ako... To bola chujová otázka. Takže, tak, ale nejak ohľadne tých zubov sa tak nejak uviesť to.
Tak stručne, ako prebiehajú takéto zuby? Vybavenie si. Jak si vybavíš zuby? Zuby si vybavíš veľmi jednoducho. Pozrieš sa na internet, vyhľadáš najbližšieho špecialistu alebo zubnú kliniku. V mojom prípade to bola zubná klinika v Košiciach, Family Dent. Objednáš sa na konzultáciu. Po konzultácii budeš jasne na tom, že čo a ako treba robiť, aký je ďalší plán a rozhodneš sa, kedy začínaš a kedy končíš, kedy to bude finálne hotové. Medzi tým sú nejaké checkpointy, ktoré musíš splniť, to znamená, musíš sa niečo spraviť, bla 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 a na konci je úsmev, ktorý stojí nejaké peniaze, ale stojí za to. One eternity later. Jak sa cítiš teraz s novým úsmevom? S novým úsmevom sa cítim fantasticky a myslím si, že to bola najlepšia vec, čo som v živote mohol zrobiť sám pre seba. No cítim sa ako nový človek. Cítim sa úplne ako nový človek. Zrazu mám o 30% väčšiu chuť do života. Prisahám. To je super. Ty to takto zmenilo. Čo plánuješ do budúcna s tými zubami? Do budúcna plánujem frezovať železné prvky. Zirkonové korunky sú v podstate veľmi silné a kvalitné korunky. A plánujem sa venovať železiarskej výrobe. Okay. Medzi tým drevárska výroba je tiež v poriadku, hej? Čiže keby si niekto potreboval nejaké točené veci, zabradli alebo tak, som tu. Dokážeš ohýbať teraz. Dokážem ohýbať a dokážem frekvenčne brusiť čokoľvek. Dobre. Ja sa môžem smiať, vieš, konečne, lebo nemusím zatvárať ústa, to je taký nezvyk. Tak, z akého materiálu to máš? A akú farbu si vybral? Je to vesmírny materiál, zirkónové korunky. Farba je bleach white. Číslo -1. Čiže na tej škále je to... Na tej škále je to naľavo, úplne prvá. Úplne najbielšia, čo najbielšia. Aha. Bál som sa, ako to dopadne, ale dopadlo to podľa mňa super. Vyzerá to fakt super. Presne, keď už nechcel som mať žlté zuby. No, tak si človek zaplatí za zuby a zaplatím si za žlté zuby. Môže mať trošku žlčie? Chcel by som mať trošku bielšie, nie? Presne. A potom bude chodiť na belenie, nie? Bielenie, čo máte? Bielobu, zirkonovú. No, mám zirkonová bieloba, biele zuby, bleach white, jednotka, najsvetlejšia farba. Doktor sa čudoval, sestrička tiež. A potom mi povedali, že som zrobil dobre. Určite. To znamená, nedajte na doktora, robte to, čo vy chcete, ako vy chcete vyzerať. Presne tak. A máš nejakú k tomu bielu dietu, akoby, že nesmieš kolu, červené víno a takto? Či je Asi to... len dneska, lebo zajtra si musím dať čo. Zajtra si dám kolu, nejaký dobrý rum a zapijem to s vínom červeným. Prisahám. Hneď ráno. Dneska ešte nie, bo by to dopadlo zle po tých utišovadlách, čo som dostal, ale zajtra si dám. What is he doing? He's beginning to believe. Celková spokojnosť s klinikou? S Family Dent? S klinikou Family Dent sú veľmi spokojní. Ich prístup je veľmi profesionálny. Boli veľmi rýchli, odpovedali mi na každú jednu moju otázku. Keď som chcel zmenu, chcel som upraviť termín, nemali s tým žiadny problém. Keď som povedal, že nemôžem prísť tento týždeň, tak povedali, že super, nič sa nedeje, príďte o týždeň. Nastavili sme si termín, všetko. Ja môžem len odporúčať kliniku Family Dent od manažéra cez lekárov. V podstate je to profesionálny tím, ja si myslím. A ten tím, ktorý oni majú, nie je len ten tím, ktorý je tam u nich. Je to sieť kliník a tá sieť kliník vám zabezpečí tých najlepších špecialistov na zuby, akých si môžete len predstaviť. Lebo ja osobne som nevedel, kto robí implantáty, ani tak a hľadať si nejakého implantológa, lebo viem, že v každom meste je jeden, ale ten najlepší je len, tých najlepších len zopár a títo to vedia. Alebo špeciálne kliniky to vedia. Hej? A Family Dent to vie, lebo ja mám na vlastnej skúsenosti viem. Na vlastnej skúsenosti som zistil, že nie je problém si dať implantáty a keby som mal teraz si dať implantát, viem, že si ho dám. Okay. Nebal by som sa, vôbec by som sa nebal, lebo taký špecialista mi robil implantáty a tak to dobre dopadlo, že musím poklopať. Takže by si topka. Odporúčil by si všeobecne ako kliniku aj zákrok, čo si mal celkovej premeny? No zákrok nie je žiadna sranda, celková premena je proces, ktorý treba prežiť, treba to vydržať.
treba splniť z vašej strany, aj z mojej strany som musel splniť nejaké veci, to znamená buď finančné a časové a liečenie a tak ďalej, ale na konci je to, že čo oni na začiatku sľúbia, na konci je. Ja som sa vzdal do rúk Family Dentu a som rád, že som sa vzdal do rúk špecialistom a odborníkom a že to tak dopadlo, ako to dopadlo. Lebo ja som veľmi rád. Musím sa viac smiať. Ako si sa cítil pred tým, jak si mal nový chrup? A ako sa cítiš teraz? Predtým, ako si vôbec začal celý ten proces? Po premene sa cítim ako vymenený človek úplne. Sa mi zmenil život o 960 stupňov. A pred premenou som sa cítil veľmi zle. Okrem toho, že ma zuby boleli non-stop, tak som sa necítil vôbec komfortne so svojím vlastným úsmevom. Uh-huh. Cítiš sa sebavedomejšie teraz? No a? No a, to vidím. Čo si myslíš, že ti povie manželka na nové zuby? Neviem, čo mi povie, lebo som nepovedal, že som v poslednej fáze. Vie o tom, ale nevie o tom, že to bude dnes. Aha. Čiže ja som zvedavý, ako to dopadne. Prekvapenie ju čaká. Áno, mám servisnú zmluvu. Takže, keby som prišiel. keby to otočila. Si myslím, že to bude veľmi pozitívne a myslím si, že aj ju už to iritovali moje zuby a som rád, že to tak je, jak to je. Jasné. Verím, že bude pyšná, akú premenu som dokončil. Verím, že bude rada, že som sa dal na túto premenu. Že to postúpil, jasno. Že som to vlastne postúpil a že som to vydržal. Že si to neukončil nejak v polovici. Tak keby som mi povedal, koľko to stojí, ona by to zastavila. Na začiatku. Dobrá rada, nehovorte manželkám, koľko to stojí. Hej, koľko to stojí, ja by som povedal takto. Na začiatku by som si povedal, že to stojí strašne veľa peňazí. Ne? Ale na konci si myslím, že to stálo za to. Lebo tie peniaze človek zarobí kedykoľvek. No nie kedykoľvek, ale tie peniaze sú, boli a budú. Áno. A zuby a zdravie človeka je prednostné a si myslím, že ten vizuálny, ako človek vystupuje, ako vyzerá pred ostatnými, je veľmi dôležité. Určite. Tak určite. To je v podstate tak určite. Zase budúce budeme s Igorom v podcaste. V podstate tak určite v podstate. Už pôjdeme. To bude podcast tak určite a v podstate. Nebude v podcaste, ale v podstate. V podstate. Najhoršie bolo sa objednať na konzultáciu. Ten prvý krok. Ten prvý krok. Najhoršie je prvý krok. A čo bolo teda najhoršie na celej tej premene? Najhoršie na celej premene bolo brusenie. My sme chceli, že povieš ten prvý krok. Aha. Ja som si už hovoril, jak to, že sa tak zamýšľal, ale to teraz povedal. Tak, fejkovú verziu by sme mali teraz úprimne. To je podcast o zuboch? Som myslel, že sa bavíme o tom, ako si stratil paníctvo. It's only a game. Why you have to be mad? A my sa tu ideme baviť o zuboch? Ale s Filipom by bolo taký hnusný podcast, že všetko dali dokopy, tak to by bolo také, že nepublikovateľné, alebo možno práve prudko publikovateľné, vieš, lebo také blbosti by si ľudia pozreli. Nemám na kamere moje Marvel ponožky náhodou? No už budeš mať zaznáme. Čiže som takto sedel? Dobre, Igor, keď tam môžeš tam sadnúť, keď chceš, Jasné. Alebo tu vpredu, keď chceš. Ale keď tu spred na zem si ľahni, víš. Tak jak vždy. Doma. Jak doma. Ja tu budem robiť distraction. Distraction. Pozri sa ešte, či som v porádku, bo sa ja nevidím. Slavo sa nevidí, aj keby sa chcel vidieť. Minule si mal nejaký monitor? Čo si mal odkúk? Nie? Hej, mal som odkúk, ale nemám čas to teraz zapájať. Není čas. Mám tam jeden, ale tu by som si mohol dať druhý, tretí, ale mám v prdeli. Tak, Igor nás bude počúvať a bude dávať otázky, ktoré ho napadnú, že sú dobré, ja ich zopakujem, aby to bolo na tomto. Musím sa viac usmievať, hej. Presne tak. Na začiatku by som sa nemal. No, vítam ťa. Ďakujem.
Už si tu dlho nebol. Ešte si tu vôbec nebol. Som tu nikdy nebol. Ešte som tu vôbec nebol. Ale Ani máš ja. to tu krásne. Hej, to je môj prvý podcast s tebou. Alebo v OK. podstate také prvé posedenie na káve. Sa teším. Bez Nemáme kávy. kávu, došla káva. Sedie na Ale káve. môžeme Igora poslať si robiť kávu, keby si chcel. Nie, Nie, vodu môžeš doniesť. Bodku. Vodku. A môžeš sa spýtať, že prečo som to ľudoval. Napríklad, hej. Tak dobre. Ja vás zastavím na začiatku, vieš, akože ty dlho ste sa nevideli, ty kokos, a ty nevidíš, že má nové zuby do piča. Akože, sorry, ale akože tie zuby svietia, ty kokos, normálne, že pozriem sa, od chladničky by som ich videl. To je pravda.